Te i noci mestami možljivi kratkotirvaci diždža, na jutre budze suho, umereno pohmarene, zo slunečnima periodami i slabim vitrom. Ranša temperatúra bude od 4 po 6 a najvyššia dňová od 14 po 16 stupni. Na ponzelok tiež bude umereno pochmarené so slunečnýma periodami, ale za daskeľo stupni jak na nedzelju, ta dňová temperatúra bude od 15 po 19 stupni. U idúcim týždňu z dňa na bude vše plejšie, a stredkom týždňa temperatúra u krajoch bude kuzvyššia jak 20 stupni.